Ahojte, ja sa volám Ahojte. Michaela Šáleková, som herečka a toto je môj synček Sebi. Ahojte. A chceli by sme vám prečítať z knižky Rozprávky o strašidielkach z Urbanovej veže. Túto knižku text napísala Jana Mičuchová, ilustrácie Jozef Jurko, produkcia Artprofor SRO, www.artprofor.sk, sadzba a tlač, reklama SRO Košice, je to prvé vydanie z roku 2011. Tak, ideme na to? Dobre. Je strašidelné trošku. Možno. Rozprávky o strašidielkach z Urbanovej veže. Na námestie pred Urbanovou vežou sa dá súmrak. Pomedzi štrbiny v okenných rámoch prefukuje vietor a vyludzuje kvílivé zvuky, z ktorých naskakujú bojazlivé zimomriavky. Za zatemnenými sklenenými tabuľami sa myhne krivolaký tieň. Čo s ním urobiť? Veď veci, ktorých sa bojíme, môžu byť aj celkom zaujímavé. Stačí, ak sa ich pokúsime spoznať. Prázdniny začínajú. To ráno bolo zvláštne tým, že bolo prvé. Jasné, že nie prvé na svete, ale prvé prázdninové. Autobusy zývali od nudy, žiadne deti, žiadna zábava. Nikto do nikoho neštuchá, nestrchká a nevykrikuje. Za to postele praskali vo švíkoch. Spachtoši si užívali vstávanie bez budíka. Na Košickú železničnú stanicu, nástupište prvé, koľaj 11, práve dorazil rýchlik. Brzdy zaškrípali, dvere sa začali postupne otvárať. Z posledného vozňa vykukla Tejina blondiavá hlava. Stanicu poznala ako svoju dlaň. Za babičkou a deduškom cestovala každé prázdniny aj s rodičmi. Ty cestuješ však? No hej. Tentoraz však prišla sama. Rozhodla sa totiž, že už je dosť stará, aby cestu zvládla aj bez nich. Mamička s oteckom poprosili pána sprievodcu, aby na ňu dohliadol. Bol to ich dobrý kamarát a celú cestu Teu sledoval, dokonca jej pomohol s batožinou, keď vystupovala. Teraz mu veselo zamávala a len čo si z čela odhrnula pár zatúlaných vlasov, zbadala babičku. Dievča moje zlaté, spľasla rukami babička, keď uvidela kopu batožiny. Hádam si sa k nám neprišla nasťahovať. Jej údiv bol celkom pochopiteľný. Tej totiž nepostačil iba jeden kufor. Okrem neho si priniesla obrovský batoh a príručné badmintonové rakety. Babička bola našťastie pripravená na čokoľvek. Pre každý prípad si na stanicu zobrala dvojkolesový vozík. Spolu s Teou všetko čo najrýchlejšie naložili a zamierili k parku. Svižnou chôdzou prešli popri bielej besiedke, v ktorej kedysi vyhrávala živá muzika, a s hrkotajúcim vozíkom za chrbtom prefrčali okolo Jakabovho paláca. Prečo sa tak ponáhľame? Opýtala sa Tea babičky. Už jej ledva stačila, takže musela takmer utekať. Deduško je doma sám a ja som včera piekla. Určite už zjedol polovicu bábovky. Rozhorčovala sa babička a zabočila do Kováčskej ulice. Keď konečne došli k svetlomodrému domčeku, Tea ledva dýchala. Vo dverách takmer vrazili do deduška. Bradu mal plnú omrviniek a nevinne sa usmieval. Kam odchádzaš? Čudovala sa Tea. Ide strašiť do veže, zasmiala sa babička. V zápäti vysvetlila, že deduško bude celé leto predávať vstupenky v Urbanovej veži. Môžeš ma prísť po obede navštíviť. Žmurkol na ňu deduško a už bol preč. Nasledovalo vybaľovanie batožiny a príprava na tradičný slávnostný obed u babičkinej sestry tety Agneše. Dlhé roky bola vdovou, ale smutno jej nebývalo a počas prázdnin už vôbec nie. Takmer celé leto u nej trávil jej vnuk Ľuboš. Tea sa na ňo veľmi tešila. Babičku s deduškom mala veľmi rada, ale keby mala byť celé prázdniny iba s nimi, určite by sa zbláznila. Babička sa pustila do pečenia novej bábovky, keďže deduško naozaj zjedol takmer polovicu tej včerajšej. Tea si ako vždy musela obliecť niečo nevkusné, čo babička nosila vo sviatočné dni ako malé dievča. Nebolo úniku. Stará, nepochopiteľná tradícia. Tentoraz to boli zlatisté lesklé šaty s obrovskou mašľou okolo pása.
Poslušne ich na seba navliekla, pomohla babičke zabaliť bábovku a mohli vyraziť. Dom, v ktorom bývala teta Agneša, bol iba o ulicu ďalej. Vchádzalo sa doň cez podchod a vnútorný dvor bol vydláždený zelenkastým kameňom. Všetky byty mali pavlače plné črepníkov s najrozličnejšími kvetmi. Teta Agneša už stála vo dverách s otvorenou náručou. Ľuboško sa na teba už teší, zaspievala a vystískala Teu, až jej praskol šev na šatách. Len čo ju teta pustila, vbehla do domu a zrazila sa s Ľubošom. Ahoj, čo to máš zase na sebe? Posmešne sa uškrnul. Vyzerám ako šľahačka, vzdychla si Tea, keď uvidela svoj odraz v zrkadle na konci chodby. Deti k stolu! Zašvitorili babičky a poháňali ich smerom ku kuchyni. Hostina sa mohla začať. Po obede sa sestry posadili k stolíku vo obývačke a pri káve listovali v starých albumoch. Deti nenápadne zmizli v Ľubošovej izbe a hútali, čo vymyslieť, aby sa na smrť neunudili. Deduško predáva vstupenky v Urbánovej veži. Nepôjdeme ho navštíviť? Navrhla Tea. To chceš ísť takto oblečená? Nadvihol Ľuboš obočie. Tak mi niečo požičaj, ty módny špecialista. Vyplazila na ňo Tea jazyk. Ľuboš otvoril brzgajúcu skriňu a začal hľadať niečo vhodné. Čo je toto? Pristúpila Tea bližšie k skrini a otvorila zásuvku, z ktorej trčal kus pokrkvanej šatky. Ja vám ukážem, takto vyzerala tá skriňa. No. A čo to teda vytiahla? Pokrkvanú šatku. Pod ňou ležalo čosi chladné a okrúhle. Bol to sklenený flakón od parfúmu. Tea vybrala fľaštičku a privoňala. To je čudná vôňa. Skús, strčila Ľubošovi flakón pod nos. Radšej to odlož, napomenul ju a ďalej sa usilovne hrabal v kope oblečenia. Tea odložila voňavku a obzerala sa po izbe. Na stene vedľa skrine priamo oproti oknu viselo zrkadlo vo vyrezávanom ráme. Odrazu zbadala, že záclona za ňou sa akosi podozrivo hýbe. Žiaden prievan v izbe preca nebol. Medzi čipkami rozoznala kučeravé vlasy, bledú pleť a vystrašený pohľad. Tea nestihla ani zatvoriť ústa a už bola postava fuč. Rýchlo pribehla k oknu. Nič však nenasvedčovalo tomu, že by z neho na pavlač niekto vyskočil. Videl si ju? Pozrela Tea na Ľuboša. Pokrútil hlavou a podával jej oblečenie. Dúfam, že ti to bude dobré. Koho či som videl? No predsa tú osobu za záclonou, rozhodila Tea rukami. Ľuboš sa pobavene chichúňal. Už sa teším, keď ťa raz v noci zaškrtí, potom sa budem smiať ja, odvrkla Tea, vytrhla mu oblečenie z ruky a išla sa preoblieť za skriňu. Šľahačkové šaty šuchla pod posteľ a potom obaja čo najrýchlejšie vyskočili na pavlač. Zbehli po schodoch na vnútorný dvor, cez podchod na hlavnú ulicu a rozbehli sa smerom k veži. Cestou sa ešte zastavili pri malej fontáne. Dúfali, že uvidia veľké zlaté ryby. Tie však čupeli niekde pod skalami. Prešli teda popri divadle okolo spievajúcej fontány a už boli pri veži. A tu máme vežu. Ukážeme aj vám. Takto vyzerá Urbánova väža v Košiciach. A ona tam ešte stojí. No jasné. Bol si pri nej, však? Hej, ale nie vnútri. No raz pôjdeme aj dovnútra spolu. Yeah. Dievčička Tejička, čo ty tu? Babička o ničom nevie, mám pravdu? Privítal deduško vnúčku širokým úsmevom. Aj tak teraz s Agnešou kávičkujú a potom obe zaspia. Dovtedy budeme aj 3-krát naspäť, zamumdrala Tea. Deduško prikývol a deti vošli do príjemného chládku veže. Nie, že sa budete túlať po zakázaných miestach, varoval ešte deduško deti. Bolo dusné popoludnie a veža prázdna. Všetci asi doma spia, usúdila Tea a prechádzala od jednej voskovej figuríny k druhej. Alžbeta Durínska, parochňa, Matej Korvín, umelé fúzy, znalecky komentovala Tea.
Ľuboš zatiaľ nakúkal do každého kúta, figuríny ho núdili a tak rozmýšľal, kde sú asi tie zakázané miesta, ktoré spomínal deduško. Poď sem, tu sú nejaké dvere. Dúfam, že nie sú zamknuté, zavolal Ľuboš vzrušene. Obaja podliezli lanovú zábranu, ktorá bola umiestnená pred dverami. Na ich šťastie kľučka cvakla a mohli vojsť dnu. Ocitli sa v maličkej chodbe so schodiskom, ktoré viedlo kamsi hore do šera. Ideme? Opýtala sa Tea. Ľuboš prikývol. Asi tu nikto dlho neupratoval. Ohrnula Tea nos nad zaprášenými schodmi. Na konci schodiska boli ďalšie dvere. Ľuboš ich prudko otvoril. Obaja zhýkli. Čakali všeličo od pavučín a pavúkov až po kostry, ale toto nie. Pod oknom v hojdacom kresle spokojne sedela strapatá žena v bielom čepci, nadýchanej sukni a niečo zašívala. Vedľa na lavici muž v zelenom opravoval čižmu a fajčil fajku. Keď deti vtrhli dnu, obaja začudovane pozreli smerom k dverám. Títo nás nevidia, povedala pokojne žena a šila ďalej. Mám pocit, že vidia, poznamenal muž. Jasné, že vás vidíme. A čo tu vôbec robíte? Vie o vás môj detko? Pustila sa do nich Tea z hurta. Naozaj nás vidia? Žena odložila šitie a vstala. Vítajte, strašidlá, odkiaľ prichádzate? Ja som Strapačka a toto je Rudolf. Tea s Ľubošom na seba nechápavo pozreli. My predsa nie sme žiadne strašidlá. Ako to, že nás vidíte? Strapačka si podoprela boky. Nijako jej to nešlo do hlavy. Strašidlá predsa ľudia vidia iba vtedy, keď sa ich boja. A títo dvaja veru vystrašene nevyzerali. Ibaže by? Strapačka pokrčila nosom. No jasné, storočný parfum. Nadýchali sa storočného parfúmu v prvý prázdninový deň. A záhada bola rozlúštená. Parfum zo skrine tety Agneše mal už 100 rokov. Preto voňal tak podivne. Každý, kto sa ho v prvý deň prázdnin nadýchne, získa schopnosť vidieť strašidlá. Ale nikomu o nás radšej nehovorte, dobre? Začala Strapačka vyjednávať. Iba ak vás budeme môcť navštevovať, vyslovil Ľuboš svoju podmienku. Navštevoval by si strašidlá? Neviem. Ukážeme, ako vyzerali. Pozrite, tuto sú naše strašidlá. A tuto máme Teu a Ľuboša. Tak, snad to bolo vidno. Podali si ruky a dohoda bola uzavretá. Rudolf si voľačo nespokojne mrmlal popod fúzy. Nedurdí, konečne budeme mať aj nejaké nestrašidelné návštevy. Strapačka deti usadila na podušky oproti krbu. Tie sa čudovali, prečo v lete udržiavajú oheň a kadiaľ vôbec uniká dym, veď veža nemá žiaden komín. Sme predsa strašidlá, žmúrkol na ne Rudolf. A jemu sa začali pozdávať títo návštevníci. Veža je taká ubytovňa pre košické strašidlá, vysvetľovali deťom. Dve sú ubytované v podkroví, iné chodia iba na deň alebo noc a väčšina iba na skok. Strapačka už opäť sedela a šila. A čo tu vlastne robíte vy? Neprestala dobiedzať Tea. Rudolf bol príležitostným obuvníkom a brašnárom. Strapačka zase krajčírkou. Strašidlá často postrácajú alebo poničia šaty a topánky, tak ich musí niekto opravovať. Samozrejme z času na čas potrebujú aj voľajakú radu. A lepších poradcov by v celom meste nenašli. Asi by sme už mali ísť. Babičky sa o chvíľku zobudia, tak aby nás našli doma, spomenula si Tea. Čas mimo veže na nešťastie nezastal. Chtiac nechtiac sa museli rozlúčiť. Nezabudnite prísť opäť, pripomenula im Strapačka. Pri dverách sa deti zrazili s kučeravou postavou s vystrašeným pohľadom. Teba som už dnes videla, spomenula si Tea na záclonový prízrak. To je Paulína, Pavlačový duch, spresnil Rudolf. Je nemá a úplne neškodná. Chodí po Pavlačiach a polieva kvety. Vidíš? A ty si mi neveril.
štuchlaté a Ľuboša. Po dnešnom dni ti už uverím všetko. Zasmiel sa Ľuboš a obaja sa pustili dolu schodmi. Tak, a tuto je strašidlo za záclonou Pavlačové. Tak, toto je teda naša knižka. Vyzerá takto, ešte raz vám ju ukážem. Je to obľúbená knižka, Sebi? Mám ju rád. Hej? Veľmi. Už som ju čítala niekoľkokrát a máme ju veľmi radi, lebo strašidlá sú také... Aké sú strašidlá? No mne sa to viac páči, pretože to má troška viacej kapitol. To bola iba prvá. A je to aj trošku dlhšie pred spaním, že to nie je len tak cup, cup, cup a už sa ide spať, ale trošku ten čas pred spaním sa dá natiahnuť. Dobre, tak sme si prečítali tú prvú kapitolu. Ďakujeme, že ste sa na nás pozerali a ja vyzývam herečku Ivanku Kováčovú z Banskej Bystrice, aby vám prečítala tiež nejakú peknú rozprávku možno, ak bude chcieť. Ahojte. Majte sa pekne a ďakujeme. Dobrú noc.